predávame najdostupnejší projekt na trhu, ovocné sady, a zároveň predávame najdrahšie byty na trhu v Eurovej. Keď sa vrátime ešte naspäť k tomu mrakodrapu, s akými kuriozitami ste sa tam stretli? Keď sa pozrieme na to, akým spôsobom marketovať projekty, tak tie, ktoré vidieť najviac, tak majú možno najväčší problém. Čo je vlastne víziou vašej spoločnosti? Spokojný zákazník. Priatelia, pozývam vás vypočuť si prvý realitný podcast Narx. Na jednom mieste získate informácie zo sveta reality. Vítam vás pri ďalšom podcaste Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska. Dneska na tému Veľký developing. S nami v štúdiu tu vítam Pavla Pelikána, CEO GNT Real Estate, takže ťažká váha. v rámci dnešného podcastu. Som zistil, že mi košela nejaká trošku malá. Ja to nahradím úplne bez problémov, keď sa to rozdelí z priemeru na nás dvoch. V každom prípade som veľmi rád, že ste prijali pozvanie, lebo dneska sa budeme rozprávať o veľkom developingu, ktorý možno, že presahuje aj hranice Slovenska, že nie iba tu, ale vieme, že robíte niečo aj v Anglicku. Ale poďme tak pekne po poriadku, vráťme sa od začiatku, že vlastne ako vzniklo GNT Real Estate a kde boli tie prvé milníky? Tak to sa musíme vrátiť veľa rokov dozadu, radovo 30. V tom období sa niekedy Petr Korbačka stretol s Patrikom Tkačom a s Ivanom Jakobovičom a spolu rozvíjali nejaké iné transakcie a obchody a Peter vlastne prišiel s myšlienkou, že reality sú tiež veľmi zaujímavá časť a budúci rozvoj, tak sa začali pozerať aj v tejto oblasti. Vznikol v 96. GNT Global, ktorý sme neskôr premenovali na GNT Real Estate a dnes máme Peťa Korbačku ako zakladateľa a plnohodnotnú firmu s takmer 160 zamestnancami a keď zoberiem aj správcovstvo a property management, tak máme niekde do 500 kolegov. A tie nové projekty, ktoré robíte, si sami spravujete? Áno, väčšinou áno. Hej. A je rezidenčné? Áno, aj rezidenčné. Máme správcovskú spoločnosť, ktorá sa stará. Pre nás je to veľmi dôležité, pretože tým vlastne ďalej pokračuje náš vzťah jednak s kancelárskymi klientami, ale aj s rezidenčnými. A máme pod kontrolou, ako sa tie objekty v podstate správujú, či sa použije taký filter, aký sa má použiť do vzduchotechniky a tak ďalej, tak ďalej. Aj keď to môže byť asi dneska úsmevné, lebo vieme, že tí vlastníci si vedia odhlasovať takmer čokoľvek z pohľadu práve týchto režijných nákladov. Viete, nikdy nevyhovujete úplne všetkým. Je dôležité, aby ste vyhovovali drvivej väčšine, aby boli spokojní s vami, aby sa im dobre žilo alebo pracovalo v produkte, ktorý im servisujete. A takú formu tej vzbúry na schôdzi vlastníkov to neviete nikdy odkontrolovať alebo ustrážiť. Proste môže sa to stať a nevždy to môže mať pre tých vlastníkov ten správny. Áno, že je to pozitívne aj k vlastníctvu tých nehnuteľností. Rozumiem. A kde máte najväčšie portfólio aktuálne? Je to Slovensko? Realitné portfólio? Vždy bolo a vždy bude. Si myslím, že Slovensko, ale samozrejme pozeráme sa aj samozrejme aktívni v Čechách, ktorí majú na starosti a riadia kolegovia. V Prahe máme projekty dokončené čerstvo v Londýne a máme už nejaké tesne pred dokončením akvizície v Berlíne. Kde sa ten biznis, alebo keď máte možnosť to porovnať, tak kde je ten biznis biznisovejší, že kde sa robí ľahšie? Že u nás na Slovensku, presne sú tu nejaké vzťahy, alebo proste keď prídete do Londýna ako promile možno ďalších takýchto hráčov? Treba začať takým vyjadrením, že biznis je globálny, ale development je lokálny. Pretože je obrovský rozdiel robiť projekt v Bratislave a robiť ho v Nitre. Pretože ten mikrosvet toho priestoru sa úplne ináč chová, úplne iní ľudia tam fungujú, majú úplne iné zvyky. Dokonca aj v Bratislave, keď pôjdete od jedného stavebného úradu k druhému stavebnému úradu, tak tie procesy môžu byť pomerne výrazne inak chápané alebo inak vysvetľované, inak vykladané. Čiže platí, že development je veľmi, veľmi lokálna záležitosť a bez tých lokálnych znalostí neviete v podstate nič. Takže aj tak sme napríklad vstúpili do Londýna
že sme dlhšiu dobu sondovali. Potom sme kúpili domácu menšiu developerskú firmu, ktorá vlastne stála na ľuďoch, ktorí sa v tom trhu a miestnom klimate vyznajú a tým pádom sme preskočili viac levelov, ktoré by sme museli sami sa ťažko učiť. A keď to porovnáte napríklad ten developing v Londýne a u nás, tak v čom sú tie najväčšie rozdiely? Nemôžete porovnávať tieto dva svety, pretože to anglické právo, anglická história a tak ďalej funguje tak strašne dlho, že len Charitas, s ktorou spolupracovali sme a odovzdávali sme jej dom seniorov, tak má niekoľko storočnú históriu, 600-700 rokov myslím. Čiže a to právo má zhruba takú istú históriu, takže ako keby tie procesy všetky tam bežia tak dlho, že sú tak rovnaké pre všetkých, že skutočne to prostredie je jedno, či sa voláte Jožo, Fero alebo Igor, ale to prostredie a tie úrady a councily sa k vám chovajú úplne rovnako a máte všetci úplne rovnaké jasné pravidlá, presne viete, koľko zaplatíte smetiarom, koľko tým, koľko uní nevidiacich a tak ďalej. Čiže ten proces je tam výrazne odpolitizovaný. Tieto veci riešia hlavne úradníci a je skutočne, pokiaľ nechcete postaviť niečo, čo tomu lokálnemu councilu nevyhovuje v dlhodobej stratégii, tak samozrejme vám to nedovolia, ale štandardné funkcie na štandardných miestach majú veľmi rýchlu povolovaciu stopu. Čiže ono je to ako keby, že vyregulované maximálne v forme nejakého územného plána, že viete presne, že čo môžete stavať a potom už vám nikto ako keby neháče podľa na podnohy, že... Oni sa snažia aj správnym spôsobom rozvíjať tú svoju mikrooblasť v tej metropole. A my keď sme povolovali triptych Bankside, tak v okolí je veľa kultúrnej funkcie. Je tam Shakespeare Theatre, je tam galéria Tate Modern. Tak jednou z podmienok získať povolenia bolo umiestniť v objekte kultúrnu inštitúciu. Takže my dneska máme dohodu s takou Art Academy, ktorá vyučuje umelecké smery, ktorá sa do budovy nasťahuje a bez toho, aby sme takýto kontrakt nemali, napríklad by sme neskolaudovali. Takže sú tam také... Dalo by sa veľa z toho naučiť. A potom, keď môžeme ísť trošku hlbšie do toho, tak oni platia nejaký komerčný nájom, alebo to je v rámci toho, že ste to museli, tak im to dávate gratis? Bežným štandardom je, že a nie je to len Londýn, sú to aj iné metropoly, že v dome musíte mať, keď máte, neviem, 20 000 metrov štvorcových kancelárií, tak máte 1000 alebo 2000 metrov tzv. Dotovaného nájmu, kde to nájomné môže byť len do nejakej výšky. A samozrejme nemôžeme čakať, že nejaká Art Academy, ktorá je založená na vzdelávaní, bude schopná platiť trhové nájomné, ktoré by tam bolo bývalo dosiahnuteľné. Ale keďže sme to už vedeli dopredu, áno, tak ste nemilo prekvapení. Vedeli správne počítať. A u nás na Slovensku boli takéto iniciatívy, však je tu poplatok za rozvoj, ktoré mali práve smerovať do tých lokalít a do tej občianskej vybavenosti tej danej zóny. No bohužiaľ vieme, že ako to dopadlo a kde to končí, že častokrát to nemá nič spoločné s tým developingom samotným a tým pádom je to aj na škodu toho samotného urbanizmu alebo toho priestoru, ktorý sa tam robí. Vy to vnímate ako? Máte s týmto skúsenosti na Slovensku? Ja som presvedčený o tom, že každé euro, ktoré je zaplatené akýmkoľvek spôsobom, volajme to akokoľvek, či je to poplatok za rozvoj, alebo to budú iné poplatky, ktoré v budúcnosti budú vyberané, tak by mal smerovať do čo najbližšieho okolia toho projektu, ktorého sa týka, pretože v tom okolí by mali byť podporené funkcie verejné, mala by byť infraštruktúra súčasťou takýchto vyberaných peňazí a tak ďalej, pretože my jednak musíme platiť poplatky a samozrejme následne musíme aj robiť investície, ktoré sú jednak vyvolané a jednak potrebné preto, aby projekt mohol vôbec existovať. Takže tá adresnosť tých peňazí, ktoré sa akýmkoľvek spôsobom vyberú, snáď teda okrem dane z nehnuteľností, by mala byť vyslovene adresná v tých miestach, kde ten projekt vzniká.
Áno, tuto častokrát narážame na to, že veľa klientov hovorí, že ježiš, tie nehnuteľnosti sú, tie novostavby sú drahé a tá marža developera je vysoká. Ja tu klientom, lebo chápem tento uhol pohľadu, pripomínam inú vec, že kto vlastne najviac zarába dneska na developerskom projekte, je štát. Lebo je tu jednak poplatok za rozvoj, potom je tu 20% na DPH a dá sa povedať, že developerská marža je málo kedy v tej výške 20%, čo dostane štát za každý jeden byt. Hej, čiže ono je to taká schizofrenia potom trošku, že hádžeme si tu polena pod nohy, nechceme developovať, lebo, ale na druhej strane si zoberieme z celého toho developingu najviacej. Nedá sa len súhlasiť. Na tomto sa zhodneme. Ma to vlastne nepotrebujete. Áno, ja si odpoviem aj odmoderujem sám. No. Ďakujem. No nie, je to samozrejme, kto na tom najviac zarobí. No, zarobí na tom celý ten reťazec, tá špirála, ktorá od začiatku vrátane toho, kto predal pozemok, vrátane toho, kto naviezol materiál, predal materiál na stavbu a tak ďalej. Čiže keď sú tie časy dobré, to vieme, ako to končieva, že neviete zohnať minerálnu vatu, stojí 2-krát viacej, ako stála pred 2 rokmi. Čiže to nie je o tom, že byť na konci, keď tu máme nejaké obdobie, nazvime to hojna relatívneho, tak teda nielen ten developer zrazu vidí výrazný nárast nejakého zisku, ale vidí výrazný nárast nákladov, ktoré sú súčasťou veľmi výrazný, až nesystémový. A v dnešnej dobe je to ale už späť, že tie ceny už mierne klesajú, alebo aký je dneska vlastne vývoj? Myslím, že v prvom rade sa ten vývoj bude riadiť tým, aký bude dopyt po stavebných zákazkách, alebo ako bude ponuka stavebných zákazok, tak som sa mal vyjadriť. Čiže pokiaľ tých zákazok bude dosť na to, aby všetci stavbári mali prácu a všetci dodávateľe materiálov mali zabezpečený odbyt, tak ceny sa budú držať na nejakej úrovni, určite nie na úrovni spred 2, 3, 4 rokov, ale niekde medzi. A pokiaľ tá ponuka tej práce a v stavebnom biznise nebude dostatočná, tak tie firmy budú chcieť zobrať robotu aj za menej peňazí, aj materiály sa budú dať kúpiť za menej peňazí, čiže očakávame také jemné poklesy v tých cenových úrovniach, jednak za prácu a jednak za materiály. Na konci roku 2023 vyhlásil teda bankrot jeden z najväčších rakúskych developerov. Veľa stavebných firiem je v insolventnosti napríklad v Nemecku, čiže tam už ten pokles tej stavebnej činnosti je radikálny. Takže asi ten rok 2024 bude v tom znamení zlacňovania. Toto sa pohybujeme vo svete fondov, dlhých peňazí a tak ďalej, čiže ak je veľký fond, v ktorom sú nehnuteľnosti vysoko valuované a zrazu prišlo k nejakému výkyvu v úrokových sadzbách, tak do určitej miery sa dá očakávať, že niektoré inštitúcie budú mať problém zabezpečiť dostatok likvidity na to, aby všetky projekty mohli fungovať ďalej. Keď sa bavíme o možno že menšom developerovi a zastihne ho táto situácia, tak v ktorom čase je to úplne že najhoršie? Že už keď má niečo vypredané, alebo má, dajme tomu, predaných 70% a zrazu mu takto radikálne stupne úrok, že smerujem tým tam, že ako je zdravý tento developerský trh na Slovensku, ako globálne. Z pohľadu vás ako veľkého developera máte to isto zmapované, že očakávate, že budú nejaké projekty vo workoutov, že... Ja si nemyslím. Takto určite v čase toho rastu prišlo k niektorým nákupom, ktoré boli predražené, hej. Dnes, hlavne teda pozemkovo-rozvojových ploch, toto sú kandidáti, ktorí by mohli skončiť na workoute, pretože ich očakávania budú trošku korigované. Do akej miery my, naše zásoby projektov sú dlhodobé, máme pod kontrolou veľa lokalít za výborné vstupy. Čiže nevidel by som to tak. Keď si zoberiete Bratislavu, dneska je v Bratislave koľko? 400 bytov voľných, dostávaných rádovo? Je ich viacej? Voľných hotových. Voľných hotových. Je to veľa? No vôbec to nie je veľa. To je číslo,
ktoré je na Bratislavu, si myslím stále, že veľmi nízke. Pozrime sa na to, akým tempom sa znižuje výstavba nových bytov. Pozrime sa na to, akým tempom rastie nákladovosť alebo drží sa nákladovosť projektov. Pozrime sa na to, že pravdepodobne niekoľko rokov sme nevideli nejaký zásadný nárast predajných cien. Do toho vstupuje inflácia, čiže tie projekty vlastne absorbujú tú infláciu, ktorá v priebehu tých posledných rokoch prišla a tá nebola malá, pretože nezvyšovali ceny. Samozrejme odhliadnúť od pár projektov, ktoré si to môžu dovoliť, pretože svojou lokalitou, jedinečnosťou a tak ďalej si môžu aj dnes dovoliť ceny zdvíhať. Určite. Čiže nemyslím si, že by Bratislava bola nejakým spôsobom v totálne dramatickej situácii, že zrazu nám tu klesnú ceny bytov radovo v desiatkách percent, lebo je to nereálne. Ja si myslím, že demografia Bratislavy je jednoznačná. Otázkou sú možno, že iné menšie mestá alebo lokality na Slovensku, ktoré vymierajú postupom času, ale ako v Bratislave by som sa tohoto neobával. Určite nie. A malé mesta, menšie mesta zase reagujú to, čo sa stalo v Nitre, keď bol ohlásený príchod veľkého investora, tak ceny by to zrazu všetky vyleteli. Dneska sa to pomaličky zase konsoliduje. Čiže tie menšie mesta buď fungujú na tom princípe, že v zásade viete možno o niečo málo lacnejšie postaviť tie byty, lebo sú trošku jednoduchšie, menšie tie projekty, nie je toľko verejnej infraštruktúry okolo nich, ale tie náklady nie sú diametrálne odlišné od štandardnej bytovky v Bratislave a štandardnej bytovky aj v Poprade. Áno. Nemáme lacnejší betón alebo lacnejšiu oceľ. Čiže jedine to, čo sa spomenú, nákup pozemku a možno infraštruktúra. Áno, určite, ale ten rozdiel sa vytvára hlavne potom v tých nákladoch, ktoré by boli možno, keby boli nižšie, tak nižšie môžete mať aj predajné ceny, ale to nás nepustí či v Poprade, či v Bratislave, či v Nitre, či kdekoľvek inde. My to ešte vidíme teraz tak, že keď si to vieme porovnať, že dosť výrazný náklad je dneska marketing, ako keby iba, keď to budeme vnímať iba digitálny marketing, tak nám napríklad za 2 roky zdražil asi 10-násobne, ak nie 20-násobne náklad na digitálny marketing, ako keby na jednu ZBZ-ku podpísanú. A paradoxne, toto je možno, že ďalšia z vecí, že v Bratislave tá cena toho lídu je možno, že 3-krát tak drahá, ako poviem príklad v nejakom okresnom meste v Krásne nad Kysucou alebo podobne. Že tu keď chceme ísť niečo marketovať, alebo teda ponúkať, tak ten líd je oveľa, oveľa drahší. Čiže ešte aj v tomto sa odlišuje tá nákladovosť na developing. Tak určite, pretože ten pohyb tých transakcií je tu najviac, čiže každý, kto je nejakým spôsobom súčasťou tej transakcie, tak chce niečo z toho získať, takisto ako tie agentúry všetky, ktoré tieto veci sprostredkovávajú. Ale ja stále dokola hovorím, že to s tým súvisí veľmi, nemôžeme dať okolo Bratislavy plod a napísať, že je obsadené, čiže Bratislava bude stále priťahovať ľudí, stále bude fungovať ten dopyt. Samozrejme, možno v nejakej trošku okleštenej podobe, ale stále bude. No a keď sa pozrieme na to, akým spôsobom marketovať projekty, tak tie, ktoré vidieť najviac, tak majú možno najväčší problém. Hej? Alebo najviac chcú v tejto chvíli predať, aby som to teda nepovedal iba tak jednostranne. Ale stále platí, zíde z očí, zíde z mysle. Čiže samozrejme, pokiaľ cielite na najširšiu klientelu, tak taký projekt musí byť vidieť, aby ste vedeli tých ľudí vôbec osloviť. Nie to ešte zaujať. Teraz ste mi pekne nahrali, lebo ste developer, ktorý zastrešuje široké spektrum klientov alebo cieľových skupín. Nešpecializujete sa výlučne iba na jednu. A môžeme si to možno že povedať na aj konkrétnych príkladoch, že kto je cieľovou skupinou napríklad pre ovocné sady. Áno, je to pravda. Predávame najdostupnejší projekt na trhu, ovocné sady, a zároveň predávame najdrahšie byty na trhu v Eurovej. Čiže pre nás to bolo prirodzené to, že keď niečomu rozumieme, a myslím si, že príprava pre výstavba, predaj bytov je vec, ktorej rozumieme, pretože dlhé roky počúvame našich klientov, čo ako si predstavujú, tak bolo by od nás nesprávne
nenačrieť aj do tých segmentov nižších, stredných, vyšších. Proste ten klient sa nachádza vo všetkých tých spektrách nehnuteľností, ktoré sa dajú kúpiť. Samozrejme, niekde tu hore jeho najmenej, potom narastá a vlastne dole na tej spodnej úrovni je tých potenciálnych kupujúcich relatívne najviac, takže to je to, čo nás motivovalo zabezpečiť aj projekty, v ktorých sa bude dať nájsť štartovacie bývanie pre rodiny s deťmi a pri ovocných sadoch bol náš cieľ ponúknuť ľuďom najdostupnejšie bývanie v kategórii 1, 2, 3 izbových bytov v Bratislave. A v akých výmerách ste tam boli? Že išli ste aj na menšie výmery, aby tá absolútna cena bola nižšia? Kolega Ivan Bratko, ktorý má na starosti u nás v podstate predaj bytov, on hovorí, že musíme stavať byty, v ktorých sa dá žiť. Uh-huh. Čiže vždy sa snažíme mať pomerne veľkú časť bytov v projekte takú, ktorá nie je úplne na tej spodnej hrane toho, že vojdete do spálne a už sa ledva otočíte a musíte ísť von, aby ste vyšli von. Ale keď vstúpil k nám na Slovensko vlastne home office, ktorý sme predtým veľmi, veľmi nepoznali, lebo firmy ho nás nepoužívali, tak to bolo vlastne vo veľkom rozpore s tým, že sa snažili všetci predávať byty čo najmenšie. Vlastne keď chcete byť dneska na home office, tak v takom malom byte nemáte sa ani kde poriadne posadiť a kde si rozložiť veci, ktoré k tej práci potrebujete. Čiže kolega to veľmi pekne hovorí, my snažíme sa robiť domy a byty tak, aby sa v nich dalo žiť. Toto bola taká myšlienka, ja som s jedným architektom zo Slovenska, ktorý hovorí, že vytvárame spoločné priestory, ako keby nie, že co-livingové alebo coworkingové, ale niečo takého charakteru, že máme posledné podlažie, tak jedno podlažie necháme voľné. Každý si z tých bytov zaplatí ten meter štvorcový v tom poslednom podlaží, ale bude to mať počítač, bude to mať domáce kino, bude to mať nejakú herňu, prípadne nejakú fitness zónu alebo nejakú relaxačnú zónu. Toto zatiaľ na Slovensku sa moc neuchytilo, tento štandard. A toto je možno práve riešenie, že potom môžete mať aj malý byt, keď máte nejakú vybavenosť priamo v baráku, kam môžete ísť na home office na pol dňa, na celý deň a pracovať odtiaľ. My sme v decembri uviedli na trh Downtown Yards, projekt pozdĺž Košickej medzi prístavnou a Mlynskými nivami, tesne vedľa nášho projektu Klingerka. A Downtown Yards bude práve obsahovať aj priestory spoločného užitia pre vlastníkov nehnuteľností, tak ako sme to napríklad robili v Londýne, kde to je pri tých objektoch vyššieho štandardu bývania v podstate samozrejmosťou, že máte nejakú miestnosť, kde sa dajú pozerať kino, telka, máte party miestnosť, máte v súčasťou lobby nejaké pracovné miesta a sedenie, kde viete tráviť nejaký nadčas. V niektorých projektoch sa robí dokonca aj malé spa. Áno. S inými službami a tak ďalej. Čiže Downtown Yards bude jedným z projektov, ktoré takéto riešenia do Bratislavy prinesú. A myslíte si, že už je na to klient dneska pripravený, že je natoľko vyspelý, že to bude ochotný a schopný zaplatiť? My sme skôr vždy patrili k tým, ktorí nejakým spôsobom udávali trendy na trhu a myslíme si, že aj toto je téma, ktorú treba správne samozrejme uchopiť, pretože pokiaľ bude uchopená nesprávne, tak ako sme sa bavili, tá prvá bytová schôdza môže takýmto plánom narobiť veľa problémov, pretože všetci musia dopredu jasne vedieť, že tá miestnosť ich stojí mesačne 10 €, pretože to musí byť. Áno. Ale na druhej strane mali by aj pochopiť to, že takáto vybavenosť ich bytu nejakým spôsobom neuškodí, iba im udrží cenu alebo zdvihne cenu aj do budúcnosti. Určite áno.
Možno, že niektoré náklady sú väčšie, niektoré menšie, že už keď máte menšie nejaké domáce wellness a podobne, tak už samozrejme nákladovo je to niekde viac, ako keď máte nejaké kino, kde beží nejaká elektrika za 10 eur mesačne. Hej. Že toto z pohľadu tej kultúry človeka, alebo teda nás ako klientov úplne chápem, aj keď poznám tú odvrátenú stránku toho, že naozaj niekedy ten byt si kúpia klienti, ktorí v podstate nerátajú s tou réžiou. Mne sa napríklad páči ten americký systém, že kupujete v Amerike nejaký projekt, tak tu máte maintenance, tu máte daň, po som takom nejakom byte za 30 miliónov, 6 000 boli maintenance, poplatky mesačné, 6 000 bola daň, čiže 12 000 dolárov ste mesačne miniali a pri kontrakte, alebo pri tom, keď ste sa rozhodovali, či do toho chcete ísť, tak ste mali jasné čísla dopredu dané a zadefinované. Je to celé o správnom nastavení toho produktu. Aby ste ľuďom ponúkli, aby ste tým kupujúcim, pre ktorých je určený ten, ktorý projekt, ponúkli to, čo potrebujú. Aby ste im neponúkli zbytočne veľa, čo nebudú vedieť jednak využiť, jednak zaplatiť, ale ani zbytočne málo, aby ste sa nevyfaulovali voči konkurencii. A vy ste robíte na toto nejaké prieskumy, že... 30 rokov skúmame každý deň. A keď sa vrátime k tým cieľovým skupinám, vieme to porovnať napríklad, že koľko stál alebo stojí dneska trojizbák pre v tej nejakej základnej výmere pre bežnú klientelu a koľko stojí trojizbák v rovnakej výmere v mrakodrape? Nedá sa to absolútne porovnať, pretože v Eurovej alebo v River Parku si môžeme dovoliť urobiť trojizbový byt, ktorý má 110, 115, 120 metrov štvorcových. Toto v ovocných sadoch nie je možné, pretože v projektoch ako ovocné sady kupujúci pozerá aj na celkovú cenu, áno, za ktorú je schopný bývať v dvojizbovom alebo trojizbovom alebo jednoizbovom byte. Kdežto v týchto, nerad tomu hovorím, že luxusných, ale v nehnuteľnostiach, ktoré majú aj iné pridané hodnoty, hlavne v podobe polohy, služieb dostupných Dunaja a tak ďalej, tak tam vieme, akého klienta môžeme očakávať a vieme, že nebude chceť 60-metrový trojizbový byt. Tak mu ho predsa nebudeme ponúkať. Áno. A aký je prototyp klienta dneska na mrakodrap? Taká základná špecifikácia. V druhej väčšine je to domáci zákazník. Čiže nie zahraničná klientela, Slovák. Áno, v druhej väčšine je to slovenská klientela. Máme samozrejme nejaké zahraničné predaje, ale určite ich nemôžeme rátať v desiatkách percent, hej. Čiže je to slovenský kupujúci, ktorý hľadá bývanie pre seba, pokiaľ mu vyhovuje bývať v projekte typu Eurovea, to znamená, že má v pešej dostupnosti všetky služby, aké si len vie predstaviť, centrum mesta, divadla, pivo, školy, škôlky, proste všetko. A samozrejme do určitej miery musí mať nejaký kapitál, ktorý je nevyhnutný na to, aby si mohol kúpiť ten byt. A na druhej strane sa možno pozerá na to, že kupuje bývanie pre svoje deti, alebo kupuje bývanie pre seba za niekoľko rokov, keď už nebude taký aktívny a bude chcieť bývať niekde na mieste, ktoré má v podstate všetko v okolí 5 minút. A vy, keď ste rozmýšľali nad týmto projektom, tak vy ste si takto definovali toho klienta dopredu? Že zhruba takýto má mať príjem, takúto má mať náplň práce? Tých kategórií klientov nie je až tak strašne veľa. Hej, máme tu nižší segment, potom tu máme stred a potom tu máme tie prémiové nehnuteľnosti, ktoré si kvôli tým svojim iným pridaným hodnotám môžu pýtať vyššiu cenovku. A všeobecne vieme definovať všetci, čo od tých jednotlivých cieľových skupín môžeme očakávať, aké budú ich požiadavky a potreby. Niektorí sa budú chcieť viacej odlišiť, niektorí hľadajú čo najmenšiu výmeru a tak ďalej. Čiže po tých 30 rokoch vieme, že akým spôsobom treba reagovať na požiadavky tých rôznych typov klientov. V čom sa napríklad odlišuje marketing? Že keď robíte proste takýto niche market a oproti mass marketu, využívate iné nástroje, iné formy?
Alebo si uveďme nejaký príklad taký. Máme veľa klientov, ktorí s nami idú z projektu do projektu. Máme vlastnú databázu takýchto klientov, ktorá obsahuje, myslím si, že veľký počet mien. Samozrejme, záleží to od toho, v akom rozsahu, v akom počte jednotiek ten, ktorý projekt prichádza na trh. Hej. My sme predstavili ďalší projekt Guns House, ktorý bude mať, keď sa bavíme iba o bytoch, bude mať 66 jednotiek. Čo taký mini developing? Je to krásny projekt na Pribinovej vedľa divadla v podstate v centre diania v celého Eurovej City so všetkými vymoženosťami, ktoré si v rámci toho komplexu vieme predstaviť. Nemáme vôbec strach o to, že budeme musieť nejakým zásadným spôsobom ten projekt propagovať alebo pripomínať ľuďom, že existuje, pretože vieme, že tých 66 bytov si svoju klientelu, ktorá rozumie mestskému bývaniu, nájde bez problémov. Hej. Potom tu máme samozrejme Downtown Yards napríklad, kde je nejakých 650 bytov a budeme musieť tých ľudí edukovať, prečo by mali bývať v Downtown Yards, prečo by si tam mali kúpiť byt. Jednak, že je to pre nich výhodné, že si dlhodobo udrží svoju hodnotu, budú mať zabezpečený dodatočný servis v podobe tých služieb, o ktorých sme hovorili. Je to veľmi blízko zase k celej Eurovej City, ale potom máme ovocné sady napríklad, kde treba jasne tým ľuďom vysvetliť tú hlavnú informáciu. Toto je dvojizbový byt, ktorý dostanete od developera, ktorý má dlhodobú históriu, bude dokončený, bude dobre dokončený, nebudete s ním mať zásadné problémy a stojí toľko to. Každý z tých typov zákazníkov rozumie alebo hľadá nejakú inú informáciu, ktorú je dôležitú poskytnúť čo najzrozumiteľnejšie. A v rámci nejakého komunikačného mixu, čo je vašim takým hlavným nástrojom? Je to digitál, sociálne siete, alebo... Vzhľadom na širokú klientelu, ktorú máme, vo veľkej miere používame newsletter. Sústredíme sa v viacerých projektoch na teasing, kedy ľudí, ktorí majú záujem v tej lokalite o kúpu bytu, oslovíme cez inzerciu. Samozrejme, väčšinou to je dnes digitálna forma tej inzercie. A snažíme sa spraviť ten mix taký, aby bol jednak cenovo rozumný a druhá, aby naozaj zase zacielil na tú cieľovú skupinu, ktorú potrebujeme. A využívate alebo chystáte sa využívať aj nejakých influencerov napríklad? Nemyslím si, že naše projekty s našim menom, pod našim vedením potrebujú nejak zásadne to, aby ich promovali influenceri. Čiže ako keby sa nebudete zameriavať alebo nezameriavate sa už na samotný branding projektu, lebo ten už máte vytvorený vlastne tou históriou a tým, že ste vlastne ako keby nejaký systémový developer dlhodobo pôsobiaci na trhu a skôr tú klientelu ako edukujete a prezentujete tie výhody, že prečo tento konkrétny projekt je pre vás najvhodnejší. Pre nás je podstatné to, že ľudia rozumejú tomu, že keď si od nás kúpia byt, tak ho dostanú na čas, dostanú ho určite dokončený, dostanú ho v požadovanej kvalite a budú mať ďalej zabezpečený servis, s ktorým budú spokojní. To je alfa omega, že tí ľudia to o nás vedia a samozrejme my tú informáciu musíme ďalej podporovať, pretože ako sme sa bavili, zíde z očí, zíde z mysle, ale keď si zoberiete, Bratislava nie je až taká veľká na to, aby keď vyjdeme von, sme sa náhodným prieskumom nepýtali na rôznych developerov, aby ľudia nepoznali tých lídrov. Keď prídete dneska do Dubaja, tak všade vidíte na tých mrakodrapoch, vidíte Damak, je to úplne všade. A GNT nevidím nikde. Tam je trošku iná tá štruktúra, sú tam tie spoločnosti vlastnené a tak ďalej a ako majú prístup k novým projektom a k investíciám. Nám stačí, keď nás poznajú naši klienti a získavame nových klientov. Lebo potom akože zísť zmysle, keď na mrakodrapu mám hore GNT, na Klinker, keby som mal GNT, to ťažko sa potom schádza zmysle.
My sa tam zapisujeme aj iným spôsobom. A možno som dal nejaký podnet do budúcna. A možno nie. A ešte otázka, chystáte sa priniesť aj nejakú značku? Ako nejakú značkovú nehnuteľnosť na Slovensku? Ako máme napríklad, že Porsche Tower, alebo máme rôzne, že Armani Casa. Zatiaľ sme nad tým neuvažovali. V Londýne sme mali diskusie jednu dobu s rôznymi takýmito silnými menami a značkami, ale v zásade sme tiež od toho ustúpili, lebo sme si to vyhodnotili tak, že to nie je nevyhnutné a samozrejme stojí to relatívne veľa peňazí. Čiže dá sa povedať, že Slovensko ešte malý trh na to, že asi sme na toto nevyzerali. Asi je malý trh. Poďme naspäť k tomu mrakodrapu, lebo to ma celkom zaujalo. Vy plánujete ďalší mrakodrap práve v tej zóne. Tak som aspoň zachytil v kuloároch, že testujete. OK. A inak, že svetová vyťažiteľnosť alebo obsadenosť trvalým bývaním v New Yorku v mrakodrapoch je niekde na úrovni pod 20%. Že väčšina klientov to kúpi, má to nejakú statusovú vec možno a príde tam raz za čas, alebo to možno prenajímajú, alebo vlastne iba. Ako je to tu? Viete, keby sme sa chceli pozerať na New York, tak sa môžeme pozerať aj na Londýn, aj na Singapur, aj na Hongkong. A máme tu mesta, ktoré sú stovky rokov vždy medzi tými prvými 5 a vždy tam budú patriť. Čiže ich trh, keď má New York 15 miliónov, tak jeho trh nie je tých 15 miliónov, ale jeho trh je miliarda, hej? Áno. Čiže a to je isté v prípade aj Bratislavy. Bratislavský trh nie je 500 000 alebo 600 000, ale je to, dajme tomu, 1 000 000 aj s tými ľuďmi, ktorí žijú na Slovensku. Takže nemôžeme porovnávať to, za akým účelom kupujú ľudia byty v New Yorku, či v mrakodrapoch, alebo v starých mestských domoch, či sú prázdne alebo nie, ale myslím si, že u nás určite máme vo všetkých projektoch aj budeme mať oveľa vyššiu obsadenosť a užívanosť tých bytov. Tak. Vy sa chystáte aj napríklad nejakou formou, v nejakom domovom poriadku upraviť to, že tie byty by sa nemohli prenajímať potom krátkodobo cez tieto platformy, alebo do tohto nejdete? Legislatíva u nás vlastníkom bytového domu umožňuje robiť formou schôdze a nadpolovičným alebo iným spôsobom hlasovaním čokoľvek, čiže ťažko v tomto smere niečo tým budúcim užívateľom zakázať. A zatiaľ takéto regulácie z pohľadu územných plánov na Slovensku nie sú. Že by ste sa s tým stretli, že by to niekto plánoval. Lebo inde vo svete to je, hej, že v tejto zóne môžu byť bývať iba rezidenti, krátkodobé nájomné tu neprichádza do úvahy, alebo naopak, toto je lokalita vyslovene len pre krátkodobé nájomné. Záleží to na tom vo veľkej miere, ako sa na to pozerá samo mesto, ako kvalitne má spracovaný, ako kvalitne pozná svoju históriu, ako kvalitne má spracovanú rozvojovú časť svojho života mestského a určite poznáme tieto typy obmedzení z rôznych miest v Európe. A ja si myslím, že je to cesta k tomu, ako dosiahnuť určitú udržateľnosť bývania alebo štruktúry bývania, ako tvoriť komunity, kde nebudú len každé 2 roky sa meniť ľudia, ale bude tam časť ľudí, ktorá tam býva, ako by trvalo a tak ďalej. Čiže áno, je pravda, že takouto reguláciou by sa dalo dosiahnuť rôzne. Samozrejme súvisí to potom aj s nejakými dopadmi daňovými a tak ďalej, lebo nie len tým, že sa napíše, že toto je na dlhodobé bývanie a toto je na krátkodobé bývanie, ale potom sa to obmedzí aj rôznymi inými predpismi, aby to bolo dosledovateľné. Ale v rámci tohto nového územia, ktoré plánujete, to zatiaľ zadefinované není? Nie. Keď sa vrátime ešte naspäť k tomu mrakodrapu, a s akými kuriozitami ste sa tam stretli? Či už pri plánovaní, alebo potom pri realizácii? V tomto prípade neplatilo, že 2-krát meraj, raz rež, ale 10-krát meraj, raz rež. Takže my sme sa veľmi dôkladne pripravili.
Veľmi dôkladne sme otočili 10-krát každý detail, každý jeden prvok stavebný a robili sme to preto, aby sme potom počas výstavby neprišli k žiadnym prekvapeniam, pretože problémy alebo chyby sa robia, ale tie sa dajú potom vyriešiť, ale prekvapenia sú veci, ktoré vás dokážu proste ochromiť na určitý čas. A tieto prekvapenia u nás nenastali a sami ste videli, že ten postup výstavby bol úplne plynulý a my sme sa v podstate za 3 roky vypopasovali so stavbou mrakodrapu bez nejakých, v podstate so žiadnymi technickými problémami. Ako dlho trvá tento proces? Od možno, že prvého nejakého nákresu, nehovorím, že vybavenie povolení a podobne, lebo na to asi nemá vplyv developer, ale samotná tá tvorba, že ako dlho to trvá? Pýtate sa, kedy sme začali s prípravou pokračovania Eurovej? Dneska máme rok 2023, 2014-15. Či 10 rokov plus minus. No určite taký veľký projekt, len doba výstavby je celková 4 roky, hej, čiže áno. Pri veľkých projektoch je to určite 10 rokov od myšlienky po samotnú realizáciu. Veľkých a multifunkčných. Teraz dá sa povedať, že ste najvyššia, toto je najvyššia budova na Slovensku? No, budova určená na občianske užívanie, áno. A keď sa pozrieme spätne, že odkiaľ tí klienti, alebo aké mali preferencie, tak predpokladám, že preferovali tie vyššie podlažia, že tie sa asi vypredali ako prvé. Tie sme ešte nepredávali. Tie ste ešte veľmi chytro, áno. Cherry picking príde na konci. Môžeme to tak nazvať. Aha. To je veľmi rozumné. Čiže koľko poschodí vlastne dať predaných? Myslím 4. A aká je skladba bytov? Že mali ste tam v rámci tohto aj nejaké menšie byty na tých vrchných podlažiach, či všetko veľkometrážne? Vždy tá logika toho usporiadania tých bytov hovorí o tom, že menšie jednotky by mali byť orientované smerom sever a východ-západ. Väčšie jednotky juh-východ, juh-západ. Takže také rozloženie bolo aj pri tých bytoch. Samozrejme menil sa počet bytov po poschodiach smerom hore. Nie, že by po každom, ale boli také bloky, kde sme postupne znižovali počet bytov a tým pádom zvyšovali výmery bytov v tých horných podlažiach. Vy máte aj úplne hore otváravé okná, alebo tam sú už fixy? Samozrejme. Každý byt má v podstate pred sebou po celej svojej dĺžke fasady balkón, ktorý si môže nami pripraveným technickým riešením aj uzatvoriť. Fúka tam asi. Všade hore fúka. Ale pokiaľ je to správne navrhnuté, my sme samozrejme prešli veterným tunelom a tak ďalej, tak dá sa veľa toho tlaku vetra vyriešiť tvarovaním budovy. Všade na svete fúka a máte bytovky, ktoré majú na 50. poschodí balkón. Jasné, áno, určite áno. A ako je to náročné, takýto byt z pohľadu energií v porovnaní s klasickým bytom? Sú tam nejaké EPS-ky, nejaké technológie? By som skôr povedal, že z hľadiska efektívnosti prevádzky tie byty budú na tej lepšej strane ako veľká časť bytov, ktoré sú už dnes postavené. Samozrejme záleží to na tom, akým spôsobom budete ten byt užívať. Hej. Keď budete chladiť a budete mať otvorené okno, pretože vám to tak vyhovuje a chcete to tak bude vaša prevádzka bytu stať ďaleko viacej, ako keď budete v lete vetrať vtedy, keď prestanete chladiť. Áno. A zase naopak v zime, hej. Chladenie tam máte stropné, alebo máte klimatizačné jednotky? Sú kanálové jednotky. Rozmýšľam, čo by som sa ešte spýtal, lebo predsa samotná tá výstavba, alebo v čom je iná taká výstavba, že staviate proste, možno, že objemovo, koľko je to bytov dohromady? 400 bytov. Tak 400 bytov vlastne staviate aj vo 8 sadoch? Tak tam je 1000. Ale etapovo ako keby po... Áno, najväčší rozdiel je, že vaše stavenisko nie je usporiadané horizontálne, ale vertikálne. Čiže najzložitejšie a najkomplikovanejšie je dostať v správny čas správny materiál na správne miesto.
Hej, pretože keď tam máte 400 kúpeľní a keď vyzdvihnete veci, ktoré patria na kúpeľňu do 25. poschodia a nakoniec zistíte, že patrili do 12., tak to sú veci, ktoré sa nemohli a nestávali. Takže aj tá logistika celej tej stavby bola trošku iná, ale už sme si to my nacvičili napríklad pri Panorama Towers, kde sme boli na 33. Takže už tých... Čiže toto je iba o 10 viacej. Už tých 13 poschodí. Jasné. Nás neprekvapilo. A čo sa týka úplne najvrchnejšieho podlažia, bude tam aj nejaká spoločná miestnosť, nejaká rozhľadňa, alebo s takouto vybavenosťou s nej rátali? Nie, rozhľadňa nebude. Nebude. Nie. Škoda možno pre širokú verejnosť. Ani reštaurácia. Jedná sa o rezidenčnú stavbu. Pri rezidenčných stavbách sa takéto prvky kombinujú pomerne komplikovane. Samostatný vstup. Rozumiem. Dobre, už sme to trošku načali, ale aký vidíte v aktuálnom období vývoj? To znamená, že rok 24, 25 na realitnom trhu. Že skúste nám povedať z vášho pohľadu, že čo sa stane. Máme tu dnes takú situáciu, že v zásade ľudia sa neboja o svoju robotu, hej? Nikto to neprepúšťa, pracovnej sily je stále málo v podstate vo všetkých oblastiach, kam sa pozriete. Určite sú kupujúci vystresovaní viac z toho, čo sa udialo vo výškach úrokových sadzieb. Samozrejme, nikto nečakal dramatický. Samozrejme, nekonečný rast neexistuje a peniaze tiež nie sú zadarmo. Takže prichádza ku korekcii. Tá korekcia na začiatku bola trošku zásadná. Myslím si, že dnes už sa to tempo zastavilo. A keď sa pozrieme na dlhodobé priemery hypoték poskytovaných v rámci európskeho priestoru, tak to je okolo 3,2-3,5%. Čiže keď sa vrátime za rok, za dva do sadzieb na hypotékách rádovo niekde cez 3%, tak si myslím, že to je úplne v poriadku, veď pred 7 rokmi sme mali sadzby 7-8% a fungoval hypotékový trh tiež samozrejme v iných objemoch. Áno. Myslím, že v 2015 začali klesať. To boli, že klesli pod 4% a postupne pod 3%. Ale to nie je tak dávno, hej? Nie je to tak dávno. My sme vtedy už eurovoju plánovali, keď boli sadzby 7%, hej? Alebo 6%, 5%. No, teraz aj z pohľadu developerského je tento náklad, je úročenie akože dosť výrazný. Že v minulosti, keď to boli 2%, ako keby, že developerské financovanie sa dalo zabezpečiť. Dneska je to koľko? 6-7%? Máte rôzne zložky toho výsledného úroku, ktorým je zaťažená požička. Je to tá zložka medzibanková, ktorá je pre všetkých v podstate rovnaká. A potom je tam marža, ktorú banka financujúca alebo financujúce banky požadujú. A tá marža samozrejme závisí od toho, aký produkt banka ide financovať. Hej. Jednak akého má klienta, to znamená developera, toho investora, kto stojí za projektom, a druhé, ako banka verí tomu produktu, ako rýchlo sa dokáže etablovať na trhu, ako dobrá bude jeho predajnosť a podobne. Čiže zase hovoríme o tom, že tie lepšie projekty od stabilných developerov s dlhodobou históriou by mali mať, alebo budú mať určite bank väčšiu šancu na to, aby boli financované a za rozumné marže, ako iné projekty, ktoré nemajú takú pridanú hodnotu. Predictabilitu. Neuvažovali ste nad dvojakým cenníkom, že napríklad pre klientov, ktorí platia v hotovosti, a pre hypotekárnych? Lebo v Čechách je to už bežná prax. Veľkí developeri to zaviedli, že pri vyplatení kúpnej ceny vopred na ZBZ-ku je iná tá celková cena, ako keby, že ošetrená o ten úrok, ktorý museli zaplatiť. Viete, ak poznáte náš spôsob predaja bytov, tak my máme vždy na začiatku nejaký úvodný balík bytov s úvodnými cenami, ktoré sú určite najvýhodnejšie počas celého trvania predaja toho konkrétneho projektu. Čiže tam je ten priestor na to, ako u nás hľadať najrozumnejšiu alebo najlepšiu cenu pre ten ktorý produkt, pretože cenu neznižujeme, cenu už len
podstate zvyšujeme smerom ku koncu projektu. A čo ste sa to vlastne pýtali? Či neplánujete zaviesť dvojité cenníky, že kebyže klient to vyplatí na začiatku? Rozmýšľali sme veľa nad tým, aj nad dotáciami, hypoték a podobne, ale my sme sa rozhodli ísť cestou, ktorá je pre klienta uchopiteľná, pretože akákoľvek dotácia čohokoľvek na 2 roky alebo na 3 roky je v konečnom dôsledku iba zľavou z predajnej ceny. Čiže my sme v Ovocných sadoch ponúkli jasne čitateľný benefit v podobe parkovacieho miesta zdarma. Do vlastníctva alebo do nájmu? Do vlastníctva. Do vlastníctva. V podobe parkovacieho miesta zdarma, čiže je to vec, ktorú si klient vie úplne presne vypočítať, vie presne, koľko to je. Alebo potom musíte rátať, že kto vám koľko zadotuje hypotéku na 2 roky a tak či tak prídete len k forme nejakej zľavy. Áno, ako toto bola jedna z tých otázok, že aké využívate nejaké marketingové nástroje, alebo teda ako benefitujete klienta dneska, že ako viete získať. Čiže je to parkovacím zadarmo, ale keď dáte niekomu zadarmo parkovacie miesto, rieši to napríklad ten stav, že ten problém, že on by ten byt aj chcel, len mu proste nevyjde tá hypotéka? My nemôžeme vedieť, komu vyjde alebo nevyjde hypotéka pri nastavovaní cien. Pre chvíľu sme sa bavili, že prišlo k nejakým dramatickým zmenám aj v spôsobe financovania cez štátny fond rozvoja bývania. Podobne. Ale každopádne my cítime aj to, že tým, čo všetko máme za sebou, že to bolo všetko načas dokončené, tak tí ľudia to veľmi dobre vnímajú a myslím si, že by to mali vnímať a spoliehať sa na partnerov, ktorí im dokážu ponúknuť tú istotu toho, že to dobre dopadne. To je niekedy benefit, ktorý je nevyčísliteľný. No, a tam som aj narážal, že či vy vidíte nejaký priestor v tých workoutoch a podobne, že ako je ten slovenský developerský trh dneska bezpečný pri nákupe z papiera, lebo z vašej pozície to viete posúdiť? Samozrejme, keby som bol klient, tak veľmi zvažujem pri nákupe z papiera. Jednak dnes tí klienti nie sú až tak veľmi odsúdení na to, aby nakupovali z papiera, pretože rozostávaných projektov nie je veľa, ale sú k dispozícii. A vzhľadom na to, že na určitý čas ten záujem trochu výrazne poklesol, vzhľadom na tú neistotu z hľadiska financovania, dokedy to bude trvať, kedy sa vrátia úroky naspäť nižšie a podobne. Takže tí ľudia majú dnes možnosť si vybrať tie byty v mnohých projektoch v podstate tesne pred dokončením alebo aj veľmi tesne po dokončení. A čo sa vám dneska predáva ľahšie? Je to ten v úvodzovkách luxus pre naozaj ten niche market alebo ten mass market? Čiže je to v podstate úplne jedno, pretože už sme to niekoľkokrát nespomenuli, tá cieľová skupina, pokiaľ má dobre nastavený ten produkt, tak si ten váš produkt medzi rôznymi inými produktami nájde. Čiže ak máme dobrý produkt v podobe ovocných sadov pre ten nižší segment trhu, tak tí ľudia si ho skôr či neskôr nájdu, pretože tiež trávia čas na internete, pýtajú sa, hľadajú aj cez všetkých, koho poznajú, kde, kto, prečo a kde by som mal kúpiť byt a tak ďalej. Čiže stále si myslím, že keď máte dobre nastavený produkt, tak ho viete predávať v ktoromkoľvek segmente dobre. A vy to máte zmapované, že vlastne ktorý nástroj vám prináša najväčší objem klientov? Marketingový nástroj alebo odporúčanie, referencia, že vyhodnocujete si to takto nejako spätne? Ono to nie je úplne jednoduché vyhodnocovať, pretože nie sme celkom za to, aby sme klientov zaťažovali s tým: dobrý deň, prepáčte, odkiaľ ste k nám prišli, poslal vás Jožo alebo poslala vás internetová stránka. My sme za každého klienta, ktorý príde, radi a venujeme sa mu tak ako treba. Čiže samozrejme cítime, pokiaľ zainvestujeme nejaké prostriedky do reklamy, tak výsledkom by malo byť, že cítime nejaký záujem na tom ktorom projekte, ktorý predávame. A samozrejme toto nám zatiaľ teda funguje, čiže keď ale so správnou informáciou, ľahko čitateľnou pre tých kupujúcich, keď takú reklamu pustíme von, tak následne cítime zvýšený záujem
o ten produkt, ktorý reklamujeme. A na to máte nejaké interné oddelenie alebo využívate agentúru, ktorá vám robí túto kreativitu, tento content marketing? Sedíme pokope a rozmýšľame. Nie, robíme to 30 rokov, hej. Čiže už sme prešli rôznymi vecami veľakrát a samozrejme máme aj reklamnú agentúru, máme PR agentúru, nevieme všetko robiť vlastnými kapacitami, ale máme vlastných ľudí, ktorí riešia marketing, máme vlastných ľudí, ktorí riešia PR a s nimi vlastne tvoríme a spolu s tými externým svetom, agentúrami, tvoríme nápady, myšlienky a potom ich... Ale jednoznačnosť a zrozumiteľnosť, to sú proste také fenomény, ktoré dneska pochopiteľnosť a potom uveriteľnosť, nejaká dôvera, tak to by sa to asi malo, tak som to načítal z toho, čo ste doteraz hovorili. Dobre, a poďme, už sme skoro v závere nášho podcastu, tak poďme na nejakú vašu víziu, že spomínali sme tu, že tu máte nejaký veľký projekt, alebo respektíve viacero veľkých území, tak čo je vlastne víziou vašej spoločnosti? Spokojný zákazník. A dostupné bývanie. Tak to my veľa v tomto poli nezmôžeme sami, čiže tam treba súhru štátu, samosprávy, finančných inštitúcií a tak ďalej na to, aby bývanie bolo čo najdostupnejšie, flexibilné územné plány a tak ďalej, tak ďalej. Ale tá vízia je skutočne spokojný zákazník, dobre nastavené projekty pre správnu cieľovú skupinu a neviem, čo by som si mal viacej želať ako spokojného zákazníka. To si myslím, že je také ušľachtilé. Z toho žijeme. Ale áno, ako na konci dňa áno, určite. Hej. Či je to kancelársky klient, alebo kupujúci bytu, alebo nájomca v obchodnom dome, tak to sú pre nás tí najdôležitejší ľudia. Je to tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne za tento, dá sa povedať, že veľmi plodný rozhovor. Dozvedeli sme sa, čo to do marketingu, dozvedeli sme sa nejaké rozdiely, aká klasická nejaká výstavba projektu oproti výstavbe mrakodrapu. Tá vaša vízia je taká, že vlastne celý ten trh by sa mal nejako konsolidovať, úroky klesnú. Áno. A minimálne Bratislava sa rozbehne a vráti sa späť do tých, či budú ceny nehnuteľnosti stúpať v nejakom časovom horizonte 2-3 roky? Budeme musieť zostať znova pri jednotlivých projektoch. Tie projekty, ktoré budú mať nárok, tak ich ceny nemôžu klesať ďalej. Budú skôr stúpať v budúcnosti. Súhlas, mám veľmi podobný názor, minimálne z pohľadu inflácie alebo celkového draženia. A vieme, že globálne tá cena rastie niekde na úrovni 6 až 7% ročne. To je globálny nárast hodnoty cien, čiže on sa to zvykne naakumulovať a potom možno, že skokovo to nejaké obdobie zase vystrelí, keď sa budú realizovať tie odložené rozhodnutia dneska. Dobre, ďakujem pekne. Ak sa vám tento podcast páčil, budeme veľmi radi, ak nás začnete sledovať a ďakujeme nášmu hosťovi, pánovi Pelikánovi z GNT Real Estate. Ďakujem za pozvanie.